tým hazard ihneď skončiť. Inak si na školné zarábať nemusíte. Viac ako nudné štúdium ho lákajú... To je teda pekný balík. Všetko, čo má. Vysoké stávky. Chceš ísť do krajiny, kde si nikdy nebol a nepoznáš jej jazyk. Som aj Richie Furst. Prvých 18 mesiacov 7 miestny príjem. Lenže veľkorysá ponuka... To je obchod. Nemusíš ďakovať. ...je v skutočnosti... Ty si ma po to poslal, Ivan. ...nebezpečnou pascou. Šéf ti povie, aby si si šiel po výprask. Pôjdeš, príbeš ho, vrátiš sa a povieš, mám to zopakovať znova? Čo narobíš? Justin Timberlake. Nevedela som, že ťa zneužije. Prestaň mi to, Richie, klamať. A Ben Affleck v kinopremiére, kde ide o veľa. Vysoká hra 31. januára na Jojke.